Prajem pekný večer. Dneska je štvrtok. Čas na technicko-informačný webinár. Ja sa tak trošičku ospravedlňujem. Ja som včera zabudol poslať pozvánku na dnešný webinár. No tí, čo boli útorok, tam som hovoril na webinári, že to bude špeciál, ktorý sa bude týkať dividend, zásady vyplacenia dividend. Včera som mal taký výjazdový deň. Mal som niekoľko stretnutí, hneď ráno som išiel do Piešťa, potom po obede do Hlohovca, z Hlohovca do Nitry a potom neskôr večer som prišiel domov a čo sa mne často nestáva, žiaľ Bohu, včera sa mi to stalo, že som bol dosť unavený a zaspal som v obývačke a potom už rýchlo, neviem, okolo pol druhej som sa presťahoval do spálne. No ale zase na stránkach vašich osobných kabinetov, tam je rozpis webinárov a tam je samozrejme zaznačený dnešný webinár o 21.00. Čiže opakujem ešte raz, na všetky webináre, ktoré sa konajú utorok o 20. hodine je ten istý link a na všetky webináre, ktoré sa konajú vo štvrtok o 21.00 je zase ten istý link každý týždeň. Čiže ak sa náhodou ešte niekedy to vyhodí, tak viete, že v osobných kabinetoch si môžete pozrieť. Pošlem dopredu oznámenie, že z nejakých technických príčin sa webinár neuskutoční, tak určite sa uskutoční. Čiže toľko to akože na moju takú obranu. Dneska zase naopak som mal deň od rána, sedím pri počítači, už o 8 ráno som tu mal špecialistu na sociálne siete, na zriadenie www stránok. Som sa rozhodol, že si urobím vlastnú www stránku, kde budem propagovať samozrejme spoločnosť Skyward Community, no aj vlastnú činnosť v rámci firmy, ktorú mám, Solaris Consult, konec koncov je to konzultačná spoločnosť, tak bolo by na čase robiť aj takúto vlastnú činnosť. Potom po obede o 15. spoločne s Vladimírom Maslovom sme mali webinár pre vietnamských našich partnerov. Potom o 18. mi začínalo pre mňa osobné školenie. Pol hodinkou sa to skončilo. No a teraz webinár, čiže dnes zase celý deň pri počítači. Ale taký je život. Proste je potrebné sa vyvetrať, je potrebné si naplánovať nejaké stretnutia jeden deň, druhý deň si dať do poriadku nejaké dokumenty, venovať sa počítaču, porobiť niečo doma. Stále je samozrejme niečo robiť. No a dnes, ako som hovoril, ideme sa venovať tým dividendám, nakoľko dostal som od vás viacerých maily, posielali ste SMS-ky, dokonca ste mi volali, že webinár o zásadách vyplácania dividend, ktorý som robil, ja neviem, asi pred mesiacom, pred pol druhým mesiacmi, že sa neobjavil na YouTube, tam, kde sú všetky webináre našej spoločnosti, tak ako som avizoval, tak dnešný tento technicko-informačný webinár budeme venovať tejto tematike, tejto problematike. Viem, že je to veľmi zaujímavé pre vás. Určite využite tú možnosť, že treba si môžete odfotiť alebo urobiť si print screeny, aby ste tie zásadné slajdy mohli okomentovať, respektíve niekomu ukázať. Vieme, že do 15. septembra máme predĺžené výhodné balíky Step Up 2021. To znamená, že ostávajú zatiaľ tie diskonty 1:50 tomu investičnému balíku za $600 a 1:90 investičnú výku $1,200. Čiže využite tých ešte 12 dní, aby ste prezentovali spoločnosť, ukázali túto možnosť vašim známym priateľom. Určite po 15. tie diskonty sa budú znižovať, takže je toto posledná možnosť získať investičné balíky s týmto vynikajúcim diskontom. Poďme na to,
aby som nezdržiaval, lebo je tam, ako vidíte, 73 slajdov, tak aby sme si ich postupne prešli a s nejakým komentárom. Predtým, ako prejdeme tým, priamo k tým dividendám, dávam vám do pozornosti, takisto ako minule, také dva, respektíve tri dokumenty spoločnosti, ktoré je dobré si všimnúť. A prvý z tých dokumentov je Business Plan of Investment Project, čiže týka sa vlastne vybudovania ekotechnoparku. Ten business plan, lebo viete, od prvej etapy vlastne v tom roku 2014, od toho apríla alebo mája, keď sa začal budovať ekotechnopark, vlastne od toho času sa ráta tento business plan. On bol zostavený v roku 2014 a rozdelený tak, ako ho teraz poznám, do tých 15 etap. A práve tá prvá etapa podpory projektu začala práve budovaním ekotechnoparku. Takže to je ten business plán a samozrejme ten business plán bol robený aj na základe, alebo bol zostavený aj z konkrétnych čísel. Musím spomenúť, že z tých dôvodov, o ktorých sme veľa hovorili, ktoré sú na stránke pána Junického, robil som niekoľko webinárov na túto tému, prečo sa posunul ten business plán zhruba o nejaké 2 roky, 2,5 roka, čo na to vplývalo, situácia samozrejme v Litve, pozastavenie činnosti spoločnosti, zatvorenia účtov, viete, že potom Pajanický musel odísť, napriek tomu, že mal legálne odkúpený pozemok, kde sa mal ekotechnopark vybudovať. Teraz sú ešte možno nájsť, je možnosť nájsť na internete obrázky, ako je to územie ohraničené, tam zarastené s dvojmetrovou budinou a tak ďalej. Čiže samozrejme hľadali sa nové spôsoby, nové možnosti. Potom to pán Junický prišiel do Bieloruska, dostal k dispozícii na 20 rokov do prenájmu bývalý tankodrom. Vieme všetci tú históriu. Čiže berte tieto čísla tiež tak, ako skôr dôkaz toho, že tie dividendy naozaj boli naplánované. Lebo pokiaľ sa pozrieme na túto tabuľku, toto bolo také optimistický scenár, tak v roku, kde mám tú strelku, to mám, čiže sa plánoval nejaký profit, že, spoločnosti po každom roku a k pomeru tomu profitu sa plánoval aj výplata dividend, ktorá mala byť prvýkrát v roku 2018, že? Všetko je to minus, lebo sa to samozrejme odpočíta. Čiže keď tomu pridáme práve obdobie 2-2,5 roka, som hovoril z tých príčin, prečo sa posunul celý ten business plan, alebo aj pribrzdil sa vývoj, rozvoj spoločnosti. A keď to dám do kontextu s tým, čo pán Junický aj vo svojich videách hovoril, keď bol v karanténe, že rok 2020 je výnimočný práve z toho hľadiska, že sa vyvedie technológia spoločnosti Skyway na svetový dopravný trh, že sa začnú robiť nejaké projekty. To znamená, že do spoločnosti prídu predplatby, no uvidíme. No, keď sa urobí audit, sa uvidí, či Global Transport Investment je nejak málo v pluse, alebo zatiaľ nie. Čiže keď je v pluse, to znamená, že je tam nejaký zisk a vieme, že už aj podľa toho ďalšieho dokumentu, ktorý vám chcem ukázať, 20% zisku je vyčlenený na výplatu dividend nám tým, ktorý tento projekt podporujeme. Čiže dnes sme ďaleko naozaj od toho, čo
bolo naplánované, no žiaľ, veci sa plánujú, veľakrát sa tá realita potom zmení a je takisto je momentálne situácia s vývodom SVG, Skyway Global Tokenu. Tiež tam tie spoločnosti, s ktorými je nutné spolupracovať v takýchto prípadoch. Kvôli koronavírusu tam jedna spoločnosť nevedela, nebola schopná všetky tie úkony, ktoré mala urobiť, tak sa to nejakým spôsobom trošku posúva. Budem o tom hovoriť s pánom Unickým, len on teraz naozaj je veľmi, veľmi zaneprázdnený. Hľadáme nejakú škulinku v jeho programe, aby sme cez Skype sa vedeli porozprávať, teraz myslím ako management našej spoločnosti. Určite po tom rozhovore niektoré veci budú jasnejšie. A potom ten ďalší dokument, ktorý má vlastne názov, že Private Placement Memorandum Skyway Project. To je len výňatok, kde sa naozaj píše, že Global Transport Investment je členom skupiny, ktoré predstavujú túto možnosť na investíciu, kde v tej Global Transport Investment, takú spoločnosť, ktorá emitovala akcie 33,3%, je bežné akcie, tie obyčajné, ktoré boli konvertované na akcie B, to znamená tie B akcie, ktoré sú označené Bčkom, to sú tie, za ktoré sa vyplácajú dividendy. No a tu sa ďalej píše, že Global Transport Investment, ktorá je vlastníkom týchto akcií B, na tie sa bude vzťahovať fixné dividendy v hodnote 20% z ročného net profitu, čiže z ročného zisku spoločnosti. To je dôležité vedieť, lebo teraz sme v takej dobe, práve som o tom hovoril aj dnes počas webinára s našimi vietnamskými priateľmi, že už naši partneri, s ktorými spoločnosť Skyway alebo Global Transport Investment má zmluvy, napríklad Greentech v Spojených arabských emirátoch a koniec koncov, keď ste videli to úvodné video, to je video, ktoré vydal náš partner. Čiže keď už naši partneri začínajú propagovať našu technológiu alebo technológiu spoločnosti Skyway, už to má iný cvenk vo svete a naozaj môžem zodpovedne povedať, že máme niekoľko jednaní, či už s rôznymi finančnými skupinami alebo s jednotlivcami, ktorí sú rozhodnutí investovať veľmi slušné peniaze do tohto projektu. Čo to znamená, keď to premeníme na drobné? No znamená to, že pokiaľ sa zrealizujú naozaj tieto hodnotné investície, to bude mať vplyv jednak na dĺžku etáp a jednak na dĺžku, alebo jednak na činnosť a na výstavbu jednotlivých častí technológií, či už v Marinej Górke, alebo v Šarži. A to, čo hovoril pán Junický, že konec koncov, keď máte pripravený aj plán B pre spoločnosť, tak niekedy je to ohromná výhoda. Teraz hovorím z hľadiska toho, že Expo 2020 je odvolané, že je presunuté na budúci rok. A pán Junický hovorí v jednom v tom svojom videu, že možno, že to bude aj výhoda, lebo tí záujemcovia, lebo tí rozhodujúci hráči, teraz budú mať možnosť prísť do Šarže
vidieť technológiu, sadnúť si na tú technológiu, ošahať a pevne veríme, že tie, a nebudú sa rozptylovať inými technológiami z nejakých konkurenčných firiem, ktorých určite bude na tom expe mnoho. A pevne veríme, že tie kontrakty, ktoré sa chystali alebo sa chystajú na podpis tými rozhodujúcimi partnermi, tak sa podpíšu v Šarži. Urobí sa malé expo na miesto veľkého expa, ale s ohromným prínosom pre spoločnosť KIV. Čiže vidíte, že pokiaľ naozaj je prehľad a sú proste rôzne východiska, preto ja hovorím stále, že aj my potrebujeme mať plán B, čo keď. Lebo tých čo keď bude za chvíľu veľmi veľa a veľa ľudí, verte mi, veľa ľudí sa bude chytať za hlavu a Solár nám to hovorí už pol roka dopredu a teraz to mu vyšlo a ja nie som pripravený. Takže je to z tohto hľadiska veľmi dôležité. No poďme si teda pohovoriť o tých dividendách. O to, tak by som povedal, že odvážnejšie, že už naozaj nie je ďaleko to obdobie, keď technológia spoločnosti Skyway vyjde na svetový trh a začnú sa budovať reálne projekty, dopravné trate, infraštruktúra a samozrejme s tým súvisiace rôzne služby na prepravu osôb, prepravu tovarov. Nebudem sa nejak podrobne zaoberať tými slajdami, ktoré nám nejakým spôsobom veľmi nezapadajú do tejto koncepcie, ale predsa, tak ako som v úvode hovoril, že klienti spoločnosti, respektíve priatelia alebo partneri si doslova do písmena vyžiadali, aby sa táto prezentácia urobila. A v súčasnej dobe už istý čas také otázky idú samozrejme aj na pána Inického od podielníkov. Používajte, prosím vás, tieto slova, lebo veľakrát to dáva veľký význam. A dávajte si ich do súvisu, lebo niekomu, keď prezentujete technológiu, niekomu je lepšie počúvať, že bude akcionár, ale niekomu je lepšie počúvať, že bude podielník. Lebo skôr podielník vyvoláva u človeka taký kolektívny, družstevný, ako družstvo, spoločenstvo. A je potrebné proste argumentovať týmito slovami. Jednak, či poviete podielník alebo akcionár, všetci sme na tom rovnako, sú to ľudia, ktorí investujú do vývoja, do certifikácie spoločnosti. Samozrejme, z tých investícií spoločnosť všetky tie aktivity, či už vo výrobnom závode, či v kanceláriách, či vývojových dielňach a tak ďalej na rôznych úsekoch robí. A samozrejme, že závisí to od toho, ako som hovoril, aj od tej našej podpory, aj od toho, keď sa začnú robiť prvé adresné projekty, aby proste v konečnom dôsledku firma vykázala také hospodárenie, že bude mať zisk a tým pádom bude môcť začať vyplácať dividendy. Samozrejme, že nejaké konkrétne čísla teraz uvádzať, môžeme robiť rôzne kalkulácie. Ja som minule počas prezentácie hovoril, že môžete si robiť vlastné kalkulácie, veď čísla sú k dispozícii. Presne vieme, koľko podielov sa má odpredať cez tie tri spoločnosti, o ktorých budem za chvíľku hovoriť, Eurasia Rail Skyway System Holding, že? Vieme, koľko sa má investovať, každú etapu, keď si to spočítam, vydelím počtom akcií, vyjde mi dividenda na jednu akciu. No, o tom budem samozrejme hovoriť. To sú len kalkulácie, ale hovoriť
nejaké presné konkrétne čísla, ako sa tu píše, to je to isté ako veštiť z nejakej távovej usadeniny. Všetko závisí od hospodárskej činnosti spoločnosti. Keď samozrejme, ako Pajnický tiež povedal, zisk je rozdiel medzi celkovými príjmami a celkovými výdajmi spoločnosti. Budem zopakovať, čo všetko sa robí, kde sa používajú naše investície. To, čo som hovoril, že presne vieme v každej etape, koľko má byť príjem, keď si spočítam 15 etap, s takýmto príjmom sa počíta, s takýmto objemom predaja podielov sa počíta. Viem si zhruba vyrátať, koľko by mal byť popri tom zisk. Z toho celkového čísla odrátam 20%, ktorý pôjde na vyplatenie dividend a potom môžem kalkulovať výšku dividend na jednu akciu. Samozrejme, že jedno je potrebné si uvedomiť. Boli urobené x porovnávacie štúdie. Prezentujem to každý útorok na jednom slajde, kde sú prezentované prevádzkové náklady, investičné náklady a tak ďalej. Jedno je isté, že táto dopravná technológia bude veľmi zisková. A tento zisk sa bude zvyšovať každým ďalším adresným projektom. A jedno si je potrebné uvedomiť, že prečo stále ja zdôrazňujem to spoluvlastníctvo. Lebo ako náhle sa uzatvoria tie startupové etapy, 15 etap, nebude možné získať nikto žiadne právo na vlastnenie technológií. Určité časti z celkovej technológie. To je len dané nám, vám, ktorí podporujeme projekt počas startupu. Ako dá sa to uzatvoriť? A ešte spoločnosť napríklad nepôjde na burzu. Bo ako, kto vie, aká bude situácia v budúci rok z finančného hľadiska, alebo z bankového hľadiska, alebo z hľadiska burz. A popri tom sa začnú robiť adresné projekty, čo sa začnú. On sa nemusí byť uzavretých ani 15 etáp a podľa mňa adresné projekty už začnú mnoho skôr, ako skončí startup. Ale už tí ďalší investori, samozrejme my si siete necháme, všetko pôjde ďalej, ale tí ďalší ľudia, ktorí budú prichádzať, už nebudú účastní, budú spoluvlastníkmi celkovej technológie. Tí budú spoluvlastníkmi už len časti toho niektorého konkrétneho projektu. To je ohromný rozdiel. A nehovoriac o tom, že investovanie do adresných projektov bude cez SVG token. Aj naši partneri, ktorí budú financovať, lebo adresné projekty tie sa budú financovať aj formou crowdfundingu, aj napríklad, ja neviem, vládou, aj s veľkými investormi cez našich partnerov. Všetci tí, ktorí budú chcieť investovať do adresných projektov, budú to robiť cez SVG token. Takže naozaj je potrebné porozmýšľať o týchto veciach a využiť tie možnosti, ktoré máme teraz, lebo z hľadiska projektov, spoločnosť bude mať niekoľko razový alebo niekoľko násobný príjem. A tým pádom sa niekoľko ráz z iných činností bude zvyšovať aj zisk, lebo to nie len o dopravnej technológii, to nie len o preprave. Tam bude rôzne služby, nakládka, vykládka a tak ďalej, dodaná elektrická energia a tak ďalej a tak ďalej. Preto je potrebné, aby celý ten systém fungoval cez blockchain, aby to jednak bolo bezpečné, aby to bolo spravodlivé, cez smart kontrakty. Nebude možné proste robiť na každého dodávateľa, odberateľa, zvlášť papierovačky, všetko to pôjde cez smart kontrakty a tých služieb bude hodne. Verte mi, tých služieb bude hodne.
Samozrejme, z poskytovania komerčných dopravných služieb iným organizáciám, z využívania traťovej štruktúry. Hovorí sa o sharingu, že je moderný systém. Však aj naša dopravná technológia sa bude dať shareovať. Akože vypožičiavať si pre iné organizácie. Organizácia XY bude potrebovať previesť, ja neviem, železnú rudu od niekadia niekde. A keď to ona prepočíta, že 10 krát alebo 15 krát je lacnejšie dostať tú železnú rudu z bodu A do bodu B našou technológiou a vymedzí si, vypožičia si na určitý čas tú trasu, tak za to zaplatí. Takže ako tie veci, naozaj to je globálny systém, preto stále hovoríme, že my sme u zrodu globálneho nového dopravného systému. Som dnes, opakujem sa, hovoril som počas webinára s Vietnamcami. Nájdete si na internete tú tabulku, kde od roku 1900 až po dnešnú dobu sú zobrazené vývojové grafy rôznych priemyselných odvetví, keď vzniklo rádio, keď vznikla televízia, telefón, proste letecká doprava, železničná doprava, automobilová doprava, internet, smartfóny. Tieto veci, tieto priemysle za určité obdobie, z toho začiatku, to bolo dlhé obdobie, aj 40-50 rokov, keď dosiahli vrchol, ale tie smartfóny to za pár rokov dosiahli svojich vrcholov. Nemôžeme sa vrátiť na začiatok. Nemôžeme ísť naspäť na začiatok internetu a do toho zainvestovať. Nemôžeme ísť naspäť na začiatok blockchainu. Nemôžeme ísť na začiatok bitcoinu. Už tie veci fungujú. Ale my sme na úplnom začiatku. Verte mi, že tak sa všetko rýchlo točí vo svete, tak sa všetko rýchlo mení. Že tá doba toho startupu, toho úplného začiatku, bude veľmi krátka. Technológia vystrelí do svetového biznisu. Nevidím naozaj reálnejší iný projekt, ktorý by zachoval hodnotu našich peňazí. Čiže preto hovorím, že teraz je potrebné naozaj do toho dať všetko, lebo už smerujeme k tej čerešničke na torte. Samozrejme, že tá hodnota spoločnosti, tá nie len tých dopravných štruktúr, hodnota spoločnosti je aj ten výrobný závod, aj tie kancelárie, aj ten hardware, aj ten software, aj to know-how, ktoré je tu. A kapitalizácia naozaj prebieha, lebo porovnajme si situáciu v roku 2014 a súčasne. Čiže samozrejme, že tie výdavky je potrebné momentálne hradiť, to bolo potrebné hradiť, ale už začínajú za chvíľku byť aj celkom seriózne príjmy. Čiže ten hospodársky výsledok potom sa bude sťahovať samozrejme na všetky objekty spoločnosti za rok. Vlastníci kapitálu sú vlastníci akcií spoločnosti, sme vlastne my, ktorí podľa výšky zisku, ktorý ostane v dispozícii pre spoločnosť, rozhodujú o dividendách a investičnej politike spoločnosti, pritom zohľadňujú perspektívy jej rozvoja. No samozrejme, budem o tom trošičku neskôršie hovoriť. Okrem toho, že sú rôzne oddelenia spoločnosti. Vieme, že aj teraz minulý mesiac sa sťahovalo 1000 odborníkov do nových kancelárskych priestorov, aby naozaj sa dali osobitne jednotlivé úseky vyhodnotiť. Okrem toho, že sú tieto úseky spoločnosti, vzniklo aj niekoľko spoločností,
vrátane troch spoločností, ktorých hospodárska činnosť je obmedzená iba na evidenciu akcionárov a vedenie vnútorného registra akcionárov spoločnosti a vyplácanie dividend. Nebude sa evidenciou akcionárov a vedenie vnútorného registra zaoberá spoločnosť Global Transport Investment alebo Unitsky Sky, Unisky, alebo tie ďalšie spoločnosti, ktoré majú špecifické poslanie, špecifické úlohy. Tak preto sa vytvorili tri cerské spoločnosti, Euroasia Rail Skyway System Holding, potom Euroasia Rail Skyway System Holding 2 a nakoniec Euroasian Rail Skyway System Holding 3. To sú tri cerské spoločnosti Global Transport Investment. Samozrejme, že majú obmedzený počet zamestnancov, dvaja sú tam, iba niekoľko osôb, aby sa znížili tie vnútorné výdavky týchto spoločností. No a materskou spoločnosťou v holdingu, ktorá vlastní technológiu, je Global Transport Investment GTI. Jednak je vlastníkom technológie a vlastníkom podielov alebo akcií. Global Transport Investment je materskou spoločnosťou, zakladateľskou spoločnosťou pre všetky spoločnosti a ona rozdeľuje zisk vo forme dividend všetkým cerským spoločnostiam v súlade s prijatými podmienkami. Samozrejme, že ako sa tu píše, v týchto spoločnostiach, ktoré vykonávajú výrobnú, hospodársku a tú obslužnú činnosť a majú primerané zloženie zamestnancov, sú zisky spoločnosti zdrojom sociálneho blahobytu pre členov pracovného kolektívu. Zase platí aj to, že nie všetci pochopili takýto zámer alebo takúto kultúru pána Junického a už pred covidom, alebo aj počas mnoho tých technikov, mnoho ľudí, ktorí nepochopili tú ideológiu, alebo tú kultúru, ako som povedal, museli odísť. Zase tí, ktorí ostali na pomery Bieloruska, majú naozaj nadpriemerné príjmy. Zo zisku, ktorý zostáva v podniku po zaplatení daní a vyplatení dividend, ako aj iných prioritných zrážok, sa poskytujú materiálne stimuly, poskytujú sa sociálne príspevky zamestnancov. Viete, aj tá sociálna stránka vecí pre zamestnancov je veľmi dôležitá a funguje ako jeden zo stabilizačných prvkov spoločnosti. Ako sa robí ten zisk, z ktorého sa vyplácajú dividendy? Všetky príjmy spoločnosti, všetky časti spoločnosti, všetkých úsekov tvoria celkový príjem a tieto sa spočítajú. Že od príjmu sa odpočítajú náklady, výdavky súvisiace s výrobnou činnosťou, certifikačným procesom, čiže všetky tie náklady a všetky možné hospodárske výdavky, vrátane daní, úrokov, z úverov a tak ďalej. Našťastie úvery dodnes v spoločnosti nie sú. Tak vznikne čistý zisk spoločnosti, očistený od všetkého. A práve z tohto čistého zisku sa potom počítajú dividendy akcionárom, vlastníkom podniku. Akcionárom, vlastníkom podniku, čiže nám. Samozrejme, že vlastníci tiež sú nie všetci rovnakí, sú majoritní vlastníci a minoritní vlastníci. Čiže väčšinoví a menšinoví vlastníci. To je vlastne väčšinový majoritný akcionár. Majoritným akcionárom sa môže stať fyzická osoba alebo právnická osoba, ktorá minimálne vlastní 10% všetkých akcií. To je to.
holdingu Skyway, čiže celom holdingu, majoritným akcionárom materskej spoločnosti, ktorá vlastní technológiu, je právnická osoba, spoločnosť, ktorá patrí autorovi a majiteľovi technológie Skyway, Anatoliovi Eduardovi Černínskemu. Nie on ako fyzická osoba je vlastníkom, ale právnická osoba, iný stát. No a že on je právnická osoba, osobne, ako som hovoril, ako fyzická osoba, on nevlastnil, sa vzdal prospech svojej firmy. No a keď sme hovorili, že majoritnými akcionármi sa môžu stať spoločnosti alebo fyzické osoby, ktoré vlastne najmenej 10% podielov, tak v tomto vzťahu majoritnými akcionármi pre materskú spoločnosť, pre Global Transport Investment, sú tieto tri spoločnosti. Tri dcérske spoločnosti, ktoré vlastnia jej privilegované akcie. Tuto veľa ľudí, nechcem povedať, že nechápe, ale zle možno vysvetľuje veci, pokiaľ sa pustíš do tohoto vysvetľovania. Ako som hovoril, privilegované akcie sú akcie typu B. To je tých 33,3%, už teraz viacej, lebo sa vytvorila Euroasia Real Estate System Holding 3, kde sa presunulo tiež určité množstvo akcií. Ale tieto privilegované akcie spoločnosti Global Transport Investment, tých množstva 60 miliard a 73 miliard, 94 miliard, sa presunuli do týchto troch dcérskych spoločností, do Eurasia Real Skyway System Holding 2 a 3 a stali sa ich kmeňovými akciami. Rozumieme sa? Privilegované akcie, za ktoré budú vyplatené dividendy z Global Transport Investment, v tých množstvách, ktorých som hovoril, sa presunuli do týchto troch dcérskych spoločností a stali sa ich kmeňovými akciami. Toto zaručuje, že dcérske spoločnosti dostanú dividendy od materskej spoločnosti. Čiže pre dcérske spoločnosti, to je jedna vec, že sú tam presunuté tieto privilegované akcie, ktoré sa stali ich kmeňovými akciami. Budem sa opakovať, aby ste si na to zvykli. A v takejto štruktúre sa to bude diať aj s presunom tých 20% zo zisku. Podľa počtu akcií, ktoré sa presunuli do týchto troch dcérskych spoločností, sa presunie príslušná suma dividend. Tam sa nebude presúvať žiadne iné peniaze, len tých 20% zo zisku sa presunie podľa počtu tých akcií, ktoré boli presunuté do týchto spoločností. Tie si odpočítajú tie minimálne náklady, ktoré tam vznikajú pre tých pár ľudí a všetko ostatné ide na vyplatenie nám akcionárom. Čiže pre censké spoločnosti je suma dividend príjmom pre nich, o ktorej odpočítajú aktuálne interné výdavky na chod spoločnosti. A tak sa vytvára zisk týchto spoločností, ktoré sa v plnej výške rozdelí vo forme dividend vlastníkom jej jednoduchých menových akcií. Vidíte? Tu je to už aj napísané, že sa vyplatí vo forme dividend vlastníkom jej, mal by to byť napísané, že ich jednoduchých menových akcií. Že tie privilegované akcie typu B, lebo unického spoločnosť Unista je vlastní akcie typu A. A tie dividendy nejdu. Čiže keď budete počítať alebo robiť tú schému alebo ten prepočet, tak tých 400 miliárd aj nejaké drobné odpočítajte tie, ktoré sú Unisky typu A, na tie dividendy nepôjdu a na tie ostatné
typu B na privilegované akcie, ktoré sa presunutím do týchto troch dcérskych spoločností stali ich jednoduchými kmeňovými akciami dividendy Poly. Môžeme ísť ďalej. Čiže keď to shrniem, v tejto chvíli sme sa dostali k definícii dividend. Čiže máme spoločnosť Materský Global Transport Investment, máme príjem spoločnosti, aktuálne interné výdavky spoločnosti Global Transport Investment, od príjmu sa odpočítajú, tým pádom dostaneme zisk. 20% zo zisku sa presunie podľa počtu akcií, ktoré boli presunuté do týchto cerských spoločností, do týchto troch spoločností a odpočítajú sa tie minimálne náklady, ktoré sú tam a všetko ostatné podľa toho, z ktorej z tej spoločnosti máme podiely alebo akcie, tak sa vyplatí nám vlastníkom, sa vyplatia dividendy. Dividendy sa budú vyplácať v penezi nebo v tokenek. Doteraz sa stále hovorí, že v penezi. No ale či budú dovtedy peníze, to vám teď nepoviem. No. Čiže vieme, že dividendy sú súčasťou zisku spoločnosti, ktoré sa rozdelí medzi akcionárov v pomere počtu akcií. Čiže ktorý každý z nich vlastní. Čiže množstvo dividend alebo výška dividend sa neodvíja od toho, alebo výška určenia dividend na výplatu pre nás sa neurčuje od množstva predaných akcií, ale určuje sa zo zisku. Stanovených je podľa toho dokumentu, ktorý som ukázal, 20% zo zisku. To znamená, že všetko je dosť jednoduché. Ak úverujete projekt, to je tiež dobré si zapamätať. Každý z nás úveruje tento projekt a získava záložné právo vo forme opcií momentálne, alebo vo forme podielov, alebo vo forme startupových akcií. Investuje do projektu svoje prostriedky, skutočne ich odozdávate tie svoje prostriedky na užívanie. Vaše prostriedky pracujú, umožňujú spoločnosti fungovať, dostávať príjem a kalkulovať zisk. To je veľmi dôležité spojenie, že každý z nás získava záložné právo vo forme akcií spoločnosti. A potom ja sa môžem rozhodnúť, čo s tým záložným právom urobím. To, čo hovorím každý útorok, že môžem byť majiteľom tohto záložného práva, majiteľom tých opcií alebo podielov, alebo môžem byť držiteľom. Z hľadiska firmy je to úplne jedno, lebo aj tak ona získala vaše prostriedky a môže rozvíjať spoločnosť, môže stavať, môže certifikovať, lebo teraz to potrebuje v tejto fáze. Ona sa vám môže zaručiť, že po troch rokoch vaše investície vám vráti vašu pôžičku, váš úver. Vy vrátite opcie, samozrejme. Môžete získať ešte plus maximálne 4% ročný úrok. Lebo keď ste majiteľ, proste spoločnosť pôjde na burzu, podľa konvertibilnej zmluvy sa vymenia opcie 1:1 za obchodovateľné akcie. Vy už s tým robíte, čo vy chcete. Môžete časť odpredať, počkajte si na dividendy a môžete mať trvalý príjem do rodiny. Ale opäť, výška toho príjmu z dividend bude závisieť od množstva vtedy akcií, ktoré vlastníte. Lebo za každý sa bude vypočítavať dividenda na jednu akciu. Nie je to, čo to budete násobiť krát 100 000,
alebo krát milión, alebo krát 50 miliónov, alebo krát 100 miliónov. Teraz hovorím počet akcií. Čiže preto z určitou periodicitou spravidla raz za rok vám spoločnosť poďakuje za vaše investície, poďakuje za vašu podporu a pošle vám dividendy. Pomere k počtu akcií, ktoré vlastní. Čiže keď teraz počas, však ja už mám dosť, ja už mám 200 tisíc, mne to stačí. Stačí. Samozrejme, že tu sa nebudú vyplácať dividendy viackrát ročne, raz ročne sa budú vyplácať, ten zisk sa bude rozdeľovať raz. Samozrejme je dôležité práve ten pomer, že koľko si môže dovoliť spoločnosť vyplatiť na dividendy. Lebo sú rôzne spoločnosti s rôznymi produktami, s rôznymi službami, s rôznym zámerom, kde sa vyplácajú aj 80% dividend, alebo aj 100%. Za chvíľku vám to ukážem. Ale pri novej technológii, pri novom dopravnom systéme, keď už konkrétne hovoríme o tomto dopravnom systéme, koľko spoločnosť Skyway je prvá na trhu s takouto technológiou. Aby sme si my udržali to prvenstvo. To nestačí vyvinúť, certifikovať, vyrábať, však do roka by nás kopíroval celý svet. Čiže preto je potrebné aspoň tých začiatkov, tých pár rokov naozaj si udržať to prvenstvo pred konkurenciou a presvedčiť konkurenciu, že je ľahšie, múdrejšie, efektívnejšie, lacnejšie pre ňu, keď bude kooperovať a bude od nás nakupovať napríklad tú technológiu, ako keď bude obchádzať patenty a bude skúšať svoju vlastnú technológiu. To je veľmi potrebné pochopiť vo vzťahu napríklad k Číne. Musíme ich presvedčiť, že im oni môžu urobiť za 2 roky to isté, čo pán Junický urobil za 40 rokov. Že sa im to oplatí, lebo to bude efektívne, rýchlejšie, hospodárnejšie. Čiže preto sa nesmie spoločnosť pripraviť o budúce možnosti rozvoja, hlavne takáto spoločnosť. Efektívne percento vyplácania dividend to odznelo v tom videu, z ktorého som robil túto prezentáciu ešte možno pred rokom, rokom a pol. 25-50% z čistého zisku spoločnosti. Samozrejme, stále to bude závisieť od toho. Tých 20% je stanovené momentálne. Niekde napísané, že za nejaké roky sa spoločnosti bude tak dobre dariť, že bude schopná vyplatiť aj 40%. Alebo 50% dokonca. Že to môže byť každý rok odlišné číslo. Samozrejme, že ako som hovoril, na základe účtovných uzavierok, auditov, ktoré budú schválené a tak ďalej a tak ďalej, tie dividendy sa budú vyplácať raz za rok. To sú slova pána Junického, že umenie riadenia spoločnosti spočíva v tom, aby sa našla rovnováha, akú časť zisku vyplatiť do formy dividend a akú investovať na rozšírenie výroby. Viete, že spoločnosť smerovala k vybudovaniu systému menších dopravných systémov, Unibike, Unibus, 7 miestny, 8 miestny, Unibind, nákladný dopravný systém. A potom prišli veľkí hráči a povedali, že ako sa v tom čase, keď sa z kamionovej dopravy preorientovalo na kontajnerovú prepravu, lebo preprava cez moria, cez oceány,
a zvyšovanie obchodných činností Európy medzi Amerikou a medzi Áziou, Austráliou a tak ďalej vyžadovalo si vymyslieť nejaký iný systém dopravy, tak sa rozvinul veľmi kontajnerový systém, ktorý v porovnaní s kamionovou dopravou je 30 krát lacnejší. V porovnaní s kamionovou dopravou. A teraz sme tiež pred takouto zmenou, lebo je problém s prekladiskami. Je problém, volá sa to problém poslednej míle. Áno, tie kontajnery sa dopravia cez more, ale musí byť nejaké veľké prekladisko, kde sa tie kontajnery zhromažďujú a potom kamiony sa prepravujú do adresát alebo na adresát na určené miesto. Arabi, prekládky kontajnerov sú medzi tromi arabské štáty. Sú medzi tromi najväčšími prekladiskami na svete. Oni nechcú stratiť tú prednosť. Preto prišli. Potrebujeme dopravný systém, ktorý nám dokáže vyriešiť ten problém poslednej míle. A to je preprava kontajnerov po suchej zemi. Preto sa začalo potom spoločnosť orientovať na dopravu morských kontajnerov po suchej zemi. Takáto istá požiadavka padla aj na veľkú kapacitnú prepravu ľudí, mestských podmienkách. Tí, ktorí ste boli spoločne s nami v Dubaji, ste videli, že tam majú nadzemné metro, len už z kapacity nestačí. A nebudú v Dubaji budovať podzemné metro, piesku. Potrebujú ďalší spoľahlivý, bezpečný, rýchly dopravný systém, ale veľkú kapacitu. Čiže muselo sa opustiť od tej idei malokapacitných systémov. Tie samozrejme, že sa budú tiež, ale prioritu, nakoľko na tieto dva dopravné systémy sú orientované budúce kontrakty, žiadny partner nepodpíše kontrakt, keď to nesedí, keď to nevie chytiť, keď tam nebude, keď nevidí, že naozaj to v praxi funguje. Preto je potrebné myslieť naozaj na to rozšírenie výroby, lebo naozaj tá situácia vo svete sa môže zmeniť. Bude treba celkom iný odlišný dopravný systém v rámci Skywayu a vieme, že náš systém je veľmi flexibilný. Samozrejme, tu sa píše, že ak by sa vyplatilo 100% zisku akcionárom, potom na rozvoj spoločnosti nedostanú žiadne peniaze a tak ďalej. Áno, hovoril som, že sú spoločnosti, ktoré vyplácajú vysoké percentá zo zisku vo forme dividend, môže to byť napríklad mobilný operátor, ktorý nevidí možnosť, vieme, že ten trh slovenský je malý, sú tu, ja neviem, 3-4 mobilní operátory, majú vlastne stabilnú klientelu, alebo si preťahujú tú klientelu, tá klientela nepribúda z iných štátov, takže tým počet predplatiteľov je vlastne obmedzený na populáciu krajiny a môže vyplatiť 80, ale aj 100% zisku vo forme dividend. Je normálne, ak investujete takéhoto operátora, budete pravdepodobne dostávať stabilné dividendy niekoľko rokov. A to neznamená, že stále. Toto tá akcia, na ktorú pravdepodobne najskôr nebude prudko klesať, lebo operátori sú stabilne na tom trhu, ale nebude rásť hodnota akcií, pretože dividendy sa, a z toho dôvodu sa nebudú dividendy ani zvyšovať. No môže prísť do istého momentu stagnácie spoločnosti, začne prudký pokles príjmov a teda aj zníženie súd na výplatu dividendy. Zisk po forme dividend sa rozdelí medzi akcionárov v pomere k počtu a v súlade s druhom akcií, ktoré vlastní. V druhom akcii máme to jednoznačne všetci, ktorí podporujeme projekt, ktorý investujeme, máme privilegované akcie typu B, ktorých sa týka samozrejme vyplatenie dividend. No a výška dividend pre kmeňové akcie sa vypočíta podľa vzorca. Hovorili sme, že
máme zisk v spoločnosti. Na rozdelenie minus suma dividend z privilegovaných akcií sa videli počtom kmeňových akcií získaná suma dividend na jednu akciu. Potom tá suma, presne, neberte to samozrejme, doslova 0,001 dolára, stále bude násobiť počtom akcií, ktoré vlastníte, toľko dividend celkovo dostávate. Čiže zisk minus suma dividend z privilegovaných akcií, videli počet kmeňových akcií, suma na jednu, suma dividend na jednu akciu. Na výška dividenda, dátum výplaty dividend sa samozrejme bude zverejňovať na osobných stránkach, na internete, na médiách. Pozrieme sa napríklad základ imania spoločnosti Megafon predstavuje 620 miliónov akcií. Podľa výsledkov prvých 9 mesiacov roka 2016 spoločnosť vyčlenila, že toto môžeme brať ako tých našich 20%, 14 miliárd, 15 miliárd rublov na výplatu dividend. Čiže keby u nás bolo presne vyčlenených 15 miliárd povedzme dolárov na dividendy, tak jedna dividenda alebo výška dividendy na jednu akciu sa vypočíta, že tých 15 miliárd sa videli počtom akcií, v tomto prípade tým 620 miliónov akcií a získala sa suma na jednu, suma dividendy na jednu akciu. Čiže keď v tomto prípade sa tých 15 miliárd, ak dobre hovorím, zhruba tých 15 miliárd vydelilo počtom akcií, tak sa dostala hodnota 24,1 rubla dividend na jednu akciu. No a povedzme, že akcionár Ivanov má 250 akcií, tak mu bolo pripísaných 250 krát 24,19, to je 6047 rublov vo forme dividend. Čiže má 250 akcií, celý happy, za jednu akciu dostáva 24,19 rubla, spolu mu vyšli dividendy 6047. Z dividend pripísaných Ivanovi, toto sa uskutočňuje všetko samozrejme vo firme. Z dividend pripísaných Ivanovi spoločnosť zaplatila štátu daň z príjmu fyzických osôb vo výške 786 rublov. Čiže toto vyšlo 6047,5 rubla ako celkové dividendy. Z toho Global Transport Investment zaplatil 786 štátu do banky. Ivan dostal čistý 5261 túto sumu zdanení za jeho 250 akcií. Pri vyplácaní dividend je samotná spoločnosť platiteľom daní a odvedie daň štát. A je to vťahnuté na Rusko. To znamená, že akcionári dostávajú výplaty už po odpočítaní dane, v tomto prípade 13% dane podľa ruskodaňového práva z príjmu fyzických osôb. Pošlú sa peniaze na účet a tu sa to potom, samozrejme, keď je rozdiel, tak do daňuje. Myslím, tu je odvod z dividend na Slovensku 7%. Nie som 6 alebo 7%, nie som si istý. Takže od investora sa nevyžaduje nič, okrem toho, aby oznámil svoje platobné údaje. Samozrejme, že keď dojde k tomu, respektíve, keď spoločnosť urobí tento krok, pred tým, ako tieto operácie sa prevedú, dostane každý do svojej mailovej stránky presné inštrukcie,
aj v tom prípade, keď spoločnosť pôjde na burzu a ako postupovať pri predaji časti akcií. Spoločnosť bude musieť mať svojich tých burzových maklérov alebo agentov, cez ktorých bude možnosť predávať už obchodovateľné akcie. Čiže to informácie každý z nás dostane. Aj v tom prípade, ako som hovoril, keď spoločnosť pôjde na burzu, aj v tom prípade, keď už sa bude jednať o výplatu dividend, či bude potrebné založiť osobitný účet a tak ďalej. Všetko dostaneme poctivú vysvetlenie. Register je zoznam akcionárov spoločnosti s informáciami o počte akcií, ktoré im patria. Register je veľmi dôležité mať, lebo samozrejme, že tá fixácia toho registra je veľmi potrebná, pretože keď spoločnosť bude na burze, tak tam bude neustálý pohyb. Solar predá, niekto iný, Varga kúpi, čiže tam sa budú meniť vlastníci v tom registri, respektíve ja si dám vyplatiť, čiže zmenší sa množstvo. Čiže aj vlastníci sa budú meniť, vlastníci akcií na tej burze, lebo niekto bude nakupovať, niekto bude predávať. A stav toho registra, samozrejme, ako som hovoril, sa bude meniť. Preto je dôležitá fixácia k určitému dátumu. Preto spoločnosť pre zjednodušenie vyhlási, kto je dnes akcionárom, napríklad 31.12. To je do tohto dňa, alebo tento deň akcionárom spoločnosti, tomu zaplatíme, kto kúpi akcie zajtra, zaplatíme na budúce. Ten druhý rok. Čiže to musí byť naozaj veľmi, veľmi prehľadné. Pričom, ak nepredávate akcie, ale ich naďalej držíte, to znamená, že nevyberáte svoje peniaze z obratu spoločnosti, dividendy budete dostávať znovu a znovu. Samozrejme. To je dôležité teraz ešte, a hlavne teraz, keď sú takéto výhodné podmienky, naozaj reálne si zabezpečiť dostatok, lebo keď máte dostatok akcií, momentálne opcií alebo startupových akcií alebo podielov spoločnosti, tak môžete rozmýšľať krátkodobo, môžete rozmýšľať dlhodobo v rámci rodiny. Budete vedieť zabezpečiť už v tom čase, keď spoločnosť bude na burze seba, ale dlhodobo z hľadiska zaujímavých dividend, ktoré sa budú dostávať každý rok, môžete na dlhé roky zabezpečiť rodinu. Seba tak, že samozrejme časť akcií môžete odpredať, dostanete hotovosť na účet, potrebujete kúpiť byt, potrebujete kúpiť auto, potrebujete ručiť na pôžičku, alebo to je certifikát, to je, môže sa využiť na ručenie, na dividend, na hypotéku, na pôžičky a tak ďalej, úvery. Keď máte dostatok. Takže investovanie je zaujímavý spôsob zároku, ktorý nemá žiadne obmedzenia je zdrojom rôznych výhod. O tých výhodách som práve hovoril, že aby ste sa potom nechytali za hlavu, že bohatstvo aj som mohol. Ale zase pozor na rôzne obchádzanie pravidiel, na rôzne špekulácie. Všetky voľné peniaze by mali obiehať, výhodne sa zhodnocovať a prinášať zisk. To je hlavné pravidlo moderného človeka. Slova pána Kubického. Tu ešte naposledy, respektíve na tomto poslednom slajde, opäť tretí dokument, o ktorom som hovoril v úvode, to je tá biela kniha, White Paper spoločnosti.
Na ňu naozaj môžeme byť všetci hrdí, lebo aj tento roadmap, alebo cestná mapa ukazuje až do roku 2050 aktivity spoločnosti. A to dáva aj mne takú možnosť kľudne spávať, lebo naozaj, a nehovorím to z toho dôvodu, že som nemal o tom prehľad, alebo že chcem niekoho nejak nadmieru uspokojovať, ale naozaj nepoznám spoločnosť, ktorá má takto, inú spoločnosť, ktorá má takto spracovanú cestnú mapu do roku 2050. Nepoznám. A pozeral som viacero veľmi úspešných spoločností, nemajú to takto vypracované. To je tá istota, že naozaj tu sú naprogramované také činnosti od toho planetárneho systému, proste cez všetko. Koľko kilometrov približne už bude vybudovaných a tak ďalej. A samozrejme, od toho sa bude odvíjať príjem spoločnosti, zisk spoločnosti. My ideme teraz samozrejme jednať pánom Junickým aj o takých veciach, že akú účasť my budeme mať v tom systéme SVG dokedy. Všetko musíme dať do poriadku, aby sme zabezpečili samozrejme naše účinkovanie aj potom, keď sa uzatvorí týchto 15 etap. Vieme, že žiaľ Bohu, asi mi to nevyjde toho 12. septembra byť v Marinej Gorke, kde bude tretia konferencia o tom General Planetary Vehicle, o planetárnom systéme, alebo o hospodárovaní vesmíru bez kozmických lodí alebo bez rakiet. Není proste možnosť. Ja som sa dneska informoval na ministerstve zahraničných vecí. A zase nepostúpim 2 týždne karanténu tam a 2 týždne karanténu tu po návrate. Delegovali sme tam ľudí, ktorí bývajú v Minsku, respektíve v Bielorusku, z našej spoločnosti. Chcel som tam fyzicky byť. Uvidím, aká bude možnosť do Šarži, tam 22. septembra je konferencia o dopravných systémoch. Uvidíme. No, žiaľ, bol taká situácia, aká je. Ale napriek tomu záverom by som chcel ubezpečiť, že tie práce, ktoré mali byť vykonané v Šarži, však konec koncov aj z toho posledného videa, ktoré vyšlo, je vidieť, že na prácach sa pokračuje. Teraz sa robí na inžinierských sieťach, za chvíľu sa budú nakvačkovať kolejnice na tie podporné systémy, ktoré sú dokončené, nejakých 47 alebo 46, myslím, tých oblúkov na tú kontajnerovú dopravu a všetko pôjde tak, ako má, tak naozaj za krátku dobu tá doprava morským kontajnerom môže byť spustená. Pripravuje, ako som už hovoril aj minule, pripravuje sa prejav pána Junického, budeme mať dispozícii, nahrá sa ten prejav, budeme to mať dispozícii, bude sa to prekladať do rôznych jazykov, aj do slovenčiny samozrejme. Takže zatiaľ pokračujeme v tých intenciách, ako doteraz, cez online konferencie, online maratóny, teraz počas webinára s regionálnymi kurátormi sme sa dohodli na systému okruhlých stolov, budem o tom informovať. Takže tých aktivít je aj momentálne hodne. Nás teší práve tá vec, o ktorej som hovoril v úvode, že to, čo sa spomínalo už dlhšiu dobu, teraz sa stáva realitou, že naozaj tí seriózni, teraz nemyslím tak seriózni, ako obyčajne to hovorím, takí vyšší investori alebo majetnejší investori, finančné skupiny sa hlásia. Aj tento týždeň sme mali
takým jedným investorom meeting cez Skype 28. 27. septembra s partnerom chcú prísť pozrieť technológiu do Ekotechnoparku a tiež sa tam jedná o veľmi, veľmi slušné investície, takže budete prekvapení, keď náhodou potom vyjde správa, že končí sa 14. etapa, 15. to bude veľmi krátke. Môže sa stať. Takže toľko to, pokiaľ máte nejaké otázky, napíšte mi do chatu. Tento webinár už bude na YouTube, takže budete si ho môcť potom ešte raz pozrieť v kľude. Budete si ho môcť stiahnuť, samozrejme. Pevne verím, že to, čo ste chceli počuť, ste počuli. Niektorí z vás určite sa naučili aj nejaké nové veci, alebo sa vám objasnili niektoré pojmy. Asi vám je všetko jasné, lebo otázky nevidím. Čiže ja vám chcem poďakovať za vašu účasť na tomto dnešnom technicko-informačnom webinári. Vidíme sa utorok o 20. hodine. Prajem vám pekný zvyšok dnešného večera. Dobrú noc, krásne sny. Dovidenia, všetko dobré.